Je tu 12. ročník najúspešnejšej svetovej talentovej show. Za mňa tady samozrejme v talentu zážitek na celý život. Teším sa, poďme na to. Účinkujúci, ktorí vás pobavia. To ma vyzlieklo do všetkej emócie. Wow! Ste skutočnou hviezdou tohto umenia, fenomenálne. Vystúpenia, ktoré vás dostanú. Bol tak krásny, že bych to chcela vidieť znovu. A exkluzívni porodcovia. To je niečo, co mňa zajíma. A zrazu to má zmysel, čo robíme. Jaroslávik, Marta Jandová, Diana Mórová, Jakub Prachař, Mária Čírová, Eva Burešová a Leoš Mareš. Byl nejlepší showreel letošního roku. Česko-Slovensko má talent. V nedeľu o 20:40 na Jojke.